to mam, że funkcjonuje nazad. Jedeme hore! To asi dýchat nebude. A ide to tu. Krása, Laco! Paráda! Thank you.
153 metrov. Potom niečo bude. To super, ne? Paradička, počúvaj! Thank you.
Jak to nechce ísť vyššie, že? 850 metrov máme. 850. Ale viac sa nedá dostať, 860 maximum. Už to vypadávame, už nič. Je pipka. Nosí, fajne. No? To krásne nosí. A som čo to dalo. Thank you.
Láco, 900 metrov za chvíľu. Láco, 900 metrov. Zasa klesáme. Thank you.
jedného pekne. Co pristáváš? Ako do rytmy.